deň, volám sa Mišo 671 a som tu s mojím kamarátom Krupim. Čau. Toto nebude let's play, je to také informačné video, alebo taký vlog, môžeme to nazvať, čo bude s našim kanálom ďalej. A také rôzne novinky. Takže prvá taká veľká vec. Krupi si konečne po vyše dvoch týždňoch, po vyše mesiaci zakúpil Minecraft. Áno, hrajú ho celý deň. Je to super hra. Takže tým pádom sa môžete tešiť na tie online let's play, ktoré som už slúbil v mojom let's play. Budú neskôr. Zatiaľ sa snažíme zohnať niekoho, kto by dokázal založiť server, pretože my toho nie sme schopní. Nevieme, čo robíme zle, radi by sme to vedeli, ale... Nie vždycky sa všetko podarí, samozrejme. Takže... Našiel som už kamaráta teda, ktorý dokáže založiť server. Zajtra by mal byť online. Uvidíme, ak to teda pôjde. Hneď ak sa bude dať hrať na tom serveri, tak sa vám prihlásime z toho serveru. Začneme robiť. Ďalej. Videá na Team Fortress. Let's play budeme robiť teda obidvaja. Nie len Krupy, ako bolo najprv plánované. Budú vyzerať... Je to samozrejme, je to z toho dôvodu, že... mne sa niečo pokazilo na počítači, snažím sa to co najrychleji vyriešiť, takže... Zatím to bude dělat Míša, já se k němu připojím a budeme dělat tady nějaké, zkusíme dělat jak let's play oba dva v jedné hře. Čiže bude to vyzerať asi tak, že možno to bude vyzerať skôr tak, že budeme na Skype spolu, budeme sa rozprávať o tom. Let's play budú teda vyzerať tak, že všetky skupiny si prebereme trošku viacej do hĺbky ako normálne. Ukážeme vám asi tie najlepšie kombinácie zbraní, ak sa to najviac hodí k sebe. Každý si samozrejme potom vybere vlastnú skupinu. Ak sa vám bude zdať, že niektorú skupinu sme neprebrali dostatočne, tak nám napíšte. Ak máte na nás nejaké otázky, nebojte sa nám to stále písať do komentárov. A ešte by som bol celkom rád, kebyže nám odôvodnite každé vaše rozhodnutie o hodnotení. Dostal som na video jeden dislike. Chcel by som vedieť za čo som spravil zle, že sa to tomu človeku nepáčilo, aby som sa mohol zmeniť alebo zlepšiť. Takže ja by som vás skutočne poprosil, kebyže mi napíšete dôvod, prečo ste sa rozhodli pre také hodnotenie. Čo ešte také? Ja neviem. Chtěl bych taky říct, že začíná Liga v Team Fortress 2. Chtěli bychom vám tady aj tímto říct, že můžete, jak kdyby se připojit do našeho klanu, ještě žádný sice nemáme, ale hledáme tři hráče, kteří mají Team Fortress 2, Skype. Takže jestli budete mít zájem, tak nám napíšte do správ nebo do komentářů pod video. A ještě důležité je, že jsou schopní ho hrať aspoň trošku. No, jasný. Takže pokud máte záujem o tuto ponuku být s nami v klane, tak samozřejmě píšte nám to pod videa. Můžete nám posílat soukromé zprávy na YouTube. Nepohrdneme ani teda komentármi ku kanálu. Dajte nám to hociakým spôsobom vedieť. Samozrejme, rátajú sa aj komentáre na Facebooku. Ja teda dávam každé video, neviem ako Krupy. Tak. Ja taký. Ešte PlayStation 3 Let's Play ešte stále nie sú, pretože nemáme zakúpené tieto prehrávače. Nevieme, kedy ich budeme mať. Ja dúfam, že čo najskôr, ale... Uvidíme, jak sa vyvinie situácia, no. Musíte nás sledovať, musíte nás podporovať, házejte to kam chcete na Facebook. Áno. Posílejte to kamarádom na Skype, proste všude, aby o nás lidi vedeli a aby sa nám dařilo, aby sme mieli co nejvyšší sledovanosť. Tak čo sa týka našeho kanálu, tak pred
dvomi alebo tromi dňami sa nám konečne podarilo prekročiť hranicu 11 odberateľov. Takže ďakujeme 11. odberateľovi, ďakujeme vám všetkým, ktorí nás sledujete a podporujete. Sme z vás šťastní skutočne a dúfam, že to takto bude pokračovať aj ďalej. Takže posielajte naše videá kamarátom, ktorí majú radi hry, ktoré hráme. Nám to skutočne pomôže a vy budete mať dobrý pocit, hádam. Dobre, to je myslím od nás všetko. Ja sa s vami lúčim. Taky, takže čus. Takže dovidenia v ďalších videách.